aj od suseda presnej rany. Zásah presný skončiac za leč, strelia úctiaci a ošetriť sa patrí zverinu. Nezabúdaj na poľovnickú latinu. Ak zásah presný poľovník ktorýkoľvek iný mal, nezávidiac pomoc svoju poskytni, ruku potrás a popraj lovu zdar. Ja nahliadnem do súdnej knihy Poľovného združenia Kremienok, ktorá bola založená v roku 2004. Má 12 paragrafov a majú, si myslím, predovšetkým výchovno-zábavný charakter. V zmysle tejto knihy môže byť nezávislým súdnym tribunálom súdený a trestaný poľovnícky hosť, honec, vodič psa a trubač. Poľovník sa nevyvyšuje nad druhých a robí len, čo zákon káže. Paragraf číslo 4 definuje poľovníckeho hostia. Poľovať budeme na zver čiernu, bez rozdielu pohlavia a veku. Celá poľovačka bude rozdelená do 3 pohonov. Predpokladáme, že prvý pohon bude o niečo dlhší, nasledujúce 2 by mali byť kratšie. Záhaj či ukončenie celkového dnešného stretnutia by malo byť okolo 14:30. Každý pohon bude zahájený znielkou, takisto i jeho ukončenie. Poprosím trubača, aby nám predniesol vzorku. Poprosím všetkých, aby plne rešpektovali pokyny, ktoré budú obidvaja vydávať, pokiaľ sa týka celého priebehu poľovača. Ďalej žiadam vedúceho strelcov, aby každému presne určil štang, na ktorom bude stáť, zároveň ho oboznámil, na ktorých miestach stoja, alebo kde majú štandy jeho susedia. Lesu, polu, dolinám, zaznej mocné lovu zdar, lovu zdar, lovu zdar, lovu zdar. Žiadam vedúceho strelcov a oncov, aby odviedli svoje skupiny na stanovené miesto. Necháme sa prekvapiť. Áno, takže to potres veľký, to bude naozaj veľmi rýchla poľovačka a úspešná. Samozrejme, že v skutočnosti to takto nejde rýchle. Poďte bližšie. Poslednú skladáme z very, lovene vďaku za dobrý revír. Sosnou povievaj vetrík voňavý, ďaleko zaniesť naše halali. Posledná fotka z very je tiež malou slávnosťou. Uvedená zver leží v výhradisku na pravom boku, prípadne na bruchu a len diváky. Pokladá sa podľa významu. Samčia zver má drobnosť pre samčov. Záhonky, oblomený kúsok do tyčky, sa odvzdávajú tak, že strelec je vyzvaný, aby sa postavil za svoj úlovok. Vedúci poľovačky má ľavú ruku odovzdať zájomec, položený na klobouku alebo noži a pritom podá pravú ruku so slovami lovu zdar.
Syna i Ducha Svätého. Pán s vami. Drahí bratia kňazi, vážení hostia, milovníci prírody, poľovníci, srdečne vás pozdravujem a vítam na slávení tejto nedeľnej svätej omše. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Ale predsa táto myšlienka dnešného evanjelia sa dá použiť i na dnešný krásny deň, kedy oslavujeme svätého Huberta. Zoberme si, on bol šľachtic. Kedy možno všetci boli v kostole, on išiel na lov a hnal sa za jeleňom, ktorý zastal na čistínke lesa, sa stal svetec, kňaz, biskup, ktorý začal pracovať úplne na inom poli. Milosrdný Bože, príjmi obetné dary svojho ľudu. Príjmite Božie požehnanie. Pán s vami. Sklonte sa na požehnanie. Nech vás všemohúci a dobrotivý Boh požehná. Ale už je to hádam. Ste robili tie fotografie? Áno. Ja som to aj použil v jednom kalendári, ja som to tam našiel. Ja som použil aj v jednom kalendári. Ja len to nevyčítam, ale ja som bol strašne prekvapený, keď som nikto našiel môj Daniel. Hej, no. A ten jeden Daniel sa volal, viete ako? Čau, čau. Voláme. Jako had. To už je hlavne? Nevedel som tam, kedy som to bol, taký bol, kedy som bol.
Čičková, Andrej Pedála, Zuzka Púlová, Ešte šurujme tam odejde. Takže tretia cena je to organizácia Kremieno. Druhá je to gymnázium Štata A. Prvá je kamenná chata, ktorá Žije kamenná chata! Ako vidíte, tak organizátori pripravili tieto nádherné kotle na guláš. Kremienok. Rajtek, zástupca, kde je? Ja to prevezem. Takže prevezme aj pán Šuty. Ale nie, oni musia prísť, keď je krásne prídu. No možno, že už oslavujú. Majstri. Dobre, Je to gymnázium Štata A, Tisícké Nové Mesto a Barily z Jeliana. Áno, takže blahoželáme. To je druhé miesto. Asi najväčší nie? to není podľa veľkosti, Aha, tak ja som podľa kvality teda. Tak ja sa ospravedlňujem. Ja som si myslela, že to je podľa veľkosti. Prvé miesto teda kamenná chata Lesný závod, no? Takže nech sa páči. Poďte si prejať. Aplausos. A Marila Daniela. Moment. Paľko. A ešte prosím víťazi, aby zostali, pretože dostanú ešte jednu špeciálnu cenu od Olympijského združenia z Polska. Takže nech sa páči, naši priatelia z Polska môžu odovzdať túto cenu pre majstrov varenia gulášov. No a ešte tu máme aj cenu cítení a tady vraj pre majstrov kuchárov z Korne. Nie, my sa nedáme.
teraz, milí priatelia, máte pred sebou, ako vidíte, tombolu, že ja požičam svoj borovníctvo Bohu. My sme si od nej vypočuli, je to číslo 48 a tú cenu v autokosmetiky venuje Motelská Alka. Až to máme aj tu 448. Aha, takže to je jediná a venuje Motelská Alka. Áno, všakže je riešil na svojho priateľa, áno, čiže nevybral to dotyčný pán, ale nechal mu jeho priateľ lístok, pretože musel odísť, takže... Ale no, tak čo sa môže? Bartolomeja a Andreja Gernátovcov a pána Ladislava Kopeckého oficiálne predznamenali ukončenie dnešného slávnostného dňa svätého Huberta. Odovzdávam teraz slovo inžinierovi Pavlovi Šutému, ktorý sa vám v závere prihovorí. Nech sa páči. Ďakujem. Ja za organizátorov chcem povedať len toľko. V prvom rade poďakovať všetkým, čo nám pomohli. Poďakovať Matke za perfektne, že to zvládla. Poďakovať vám, čo ste prišli. Poďakovať aj tomu počasiu. Vlastne už je pekne, už je hore slobodná obloha. A verím, že nejak takto za rok sa to znova stretne. Ešte raz vám všetkým zo srdca ďakujem. Ja to chcem poslať.